No ale teraz, keď vy ste skončili túto tému, ja by som veľmi rád zabrdol zase, ak ste spomínal, že demokracia je zlá forma riadenia. Áno. No, teraz ma napadlo najlepšie sa vrátiť ako na aktuálnej téme vysvetliť, čo je to demokracia a prečo je to nezmysel. Mm-hmm. Pán Fico bol v Číne. Všetci sme videli, čo sa v Číne udialo. A nikto tomu nerozumie. Počúvajte, bol tam ten minister zahraničných vecí amerických. Hej? Na letisku ho privítal len jeho veľvyslanec v Číne. Nikto ho tam nevítal. Áno. Aj boli tam aj tak Nemci. Bola tam aj Nemka. Hej? Tam tu nevítal tiež, ona išla cez turnikety okolo WC tam. Hej? No. A počúvajte, tu na Fica privítali armáda, hej, všetci, celá čínska vláda, hej, so všetkými poctami, v podstate takto tam vítali Putina. Áno. Je to pravda. Ja som to videl, bol som tiež prekvapený. Potom tam Xi Jinping najvyšší... Áno, ukazujeme, že... No. Áno, no a aký bol dôvod podľa vás? Lebo my sme to rozoberali minule a sme spomínali, že jedna z možností by bolo, že sa jednalo o rokovania o prípadnom vstupe Slovenska do BRICSu. Nie, vôbec nie. No povedzte, čo si vymyslíte. Počúvajte. Globsec tohto roku presťahovali z Bratislavy do Prahy. To bolo niekedy v júni alebo v júli, už sa nepamätám, bolo zasadnutie Globsecu. A na Globsecu vystúpil nejaký analytik, neviem, či Američan, či kto, hej, nejaký západný, hej, a povedal, že skutočný prieskum, ktorý sa urobili, je takýto. Slovensko je totálna anomália v Európskej únii aj v celej Európe. Na Slovensku 80% populácie, minimálne 80% populácie schvaľuje a je na strane Ruska, a len menej ako 20% populácie za Ukrajinu. Ako je to možné? Takto. Ruské tajné služby samozrejme túto informáciu vedeli už v roku 2023. Aj? Nie až teraz v roku 2024. To len, že to teraz povedali už aj Američania, tak no, viete, ako ja sa musím smiať, že oni tí západnieri skutočne nemajú kádre už. Povedali takúto informáciu Rusom. Čo to znamenalo? No, jednoznačne Putin sa to dozvedel a on to vedel teda už aj od tajných služieb, že čo sa deje na Slovensku, že sme totálna anomália. Hej? A prečo sme anomália, to vysvetlím. Takže Rusko sa rozhodlo a Putin povedal Xi Jinpingovi, počúvaj, Slovensko bude centrum, mocenské centrum riadenia v strednej Európe, orientuj sa na Slovensko. To nebolo rozhodnutie Číny, to bolo rozhodnutie Ruska. Toto sa udialo. Ešte som na to konto som sa dozvedel, že Fico v decembri ide aj do Brazílie. Aj do Moskvy má ísť, údajne. Do Moskvy pôjde tiež, tam už je to vedlejšie, tam už je všetko rozhodnuté. Ale má ísť do Brazílie. A počúvajte, čo bude robiť v Brazílii Fico? Však nás je 5 miliónov obyvateľov. Brazília je zakladajúci člen BRICSu. Ja viem. Ale prečo ide do Brazílie? Pretože Brazília tiež dostala inštrukcie, že riadiace centrum v strednej Európe, na Balkáne a tak ďalej bude na Slovensku. Takže Brazília si tiež má vytvoriť svoje štruktúry na Slovensku a nikde inde. Hej? No, takže tak. A teraz, prečo sa toto udialo? Prečo je Slovensko anomália? No, povedzte. V Európe. No, sme tu 9000 rokov. Sme tu najstaršia pôvodné autochtónne obyvateľstvo. Tak. Dôkazy o tom hovoria, genetické výskumy o tom hovoria. Čiže... Jasné, to nie sú sfalšované vatikánske podvody. Tak. Ďalej. Ako bola zničená Rímska ríša?
Ešte vrátim sa k tomu, k tým Inak viete, čo som minule videl? Minule som videl, to musím vám to povedať, lebo to vás bude zaujímať, podľa nás ste to možno videli aj vy, ale možno nie. Videl som veľa sôch, rímskych sôch, hlavne teda žien, ktoré boli nejakou novou technológiou ako keby oživené, že podľa sochy bola vytvorená štruktúra tej ženy, že ako vyzerala na 99% možno, hej. No ja vám poviem tak, že každá jedna tá socha, keď bola premenená k životu, tak to bola naša každá jedna slovenská baba. To všetko boli slovenské črty, tváre. Ja keby teraz človek došiel niekde, kdekoľvek, tak vidí takéto isté ženy, aké sú zobrazené na tých vytesaných sochách, ktoré pochádzajú z čias Ríma. Takže... Áno, Etruskovia boli aj Slovania. Hej, Etruskovia boli Slovania jednoznačne. Však svastika v rímskej architektúre je plno samej svastiky slovanskej spoločnosti, že už nikdy nedosiahneme. Čo tým povedal Fico? Totalita je dávno pred demokraciou. Totalita, však Čína je totalitný systém. No ale neviem, či by som chcel žiť v totalitnom systéme. Chcel, vy ešte tomu ešte nerozumiete. Chcel by ste. Tak videl som Čínu, vidím, že čo sa tam deje a nie je to zrovna ako pozitívne pre mňa. Za to, že za nejaký názor, za to, že niekoho si na tričko mackapu a Sanžen-Pí si myslí, že to je akože jeho zobrazenie, tak zatvárajú ľudí. Akože pre mňa je to nepochopiteľné. Čína má inú mentalitu. Čína je takisto ako haploskupina R1b založená na davo-elitárskom systéme, tak tomu hovorí Piakin. Áno. A Čína je to isté ako západná civilizácia, len umiernenejšia. To znamená, ak funguje dualita, hovorím, že funguje, Slovania sú morálni, Západ je absolútne nemorálny, tak teraz Západu začala konkurovať Čína, ktorá tiež má s morálkou. No veľmi ďaleko od morálky, keď vidíme, ako tam funguje. Ale je to oveľa lepšie než západná civilizácia. Preto, podľa mňa, západná civilizácia skončí a Čína prevalcuje západ. A vznikne zasa duálny vzťah medzi slovanskou, morálnou, a čínskou, duálne opačnou, tak to nazvime. Áno? Ale Čína je totalitný systém. Je? Pozrite sa, ako ekonomicky válcuje západ. Tak lebo ľahko sa rieši ekonomika, keď je jeden zámer a jeden smer sa tlačí. Hej. V tomto to funguje. Pozrite sa. V Číne sa k mocenskému systému na vrchol pyramídy mocenský je komunistická strana, tam je, ja neviem, 5000 vrcholných predstaviteľov, áno, a tí si riešia medzi sebou. Tam sa presadí ten najschopnejší. Demokracia, toto je totálny nezmysel. Prečo? Veď, ale akože záleží od formy demokracie. Hej, my máme parlamentnú demokraciu, ktorá pre mňa je zlá forma demokracie. Nie. Princíp demokracie hovoria, že všetci sme si rovní. Všetkým sa vám to páči, že? No mne sa to nepáči. Ale to je totálna hlúposť. To absolútne popiera zákon hierarchiu. No absolútne. V takejto forme demokracia nie je úplne akože správne nastavená. Dobre, ale vy máte 95% debilov, hej, ktorí nie sú schopní logického a kritického myslenia. A 95% debilov vyberá vo voľbách koho? No sebe rovných. Vrana k vrane sadá rovný. No ale už len keby, že zmeníme volebný systém k tomu, aby mohli byť volení zástupcovia, ktorí majú vyššiu morálku, vyššie IQ, ktorí presadzujú, ktorí skutočne sú zameraní na to, aby posunuli túto krajinu dopredu a nie nejakú úzkú skupinu ľudí okolo seba. Už len týmto spôsobom týmto volebným systémom sa to nikdy nepodarí. No, ktorý tu máme nie, ale kebyže príde nový volebný systém. My sme založili s kolegami v Ružomberku občianske združenie Slovenská národná rada obrodenia a potom sme napísali novú ústavu, ktorej hovoríme, že to bude slovanská hierarchická demokracia. Hoci hierarchická a demokracia, to si odporuje. Ale dobre, nazvali sme to slovanská hierarchická demokracia, kde postup volie bude taký, že systém, ktorý
Tú ústavu si môžete pozrieť napríklad, dajte moje webové stránky www.obrodaslovanov.sk a tam je tá ústava, alebo aj na snro.info zasa, nová ústava, tak. Ale túto ústavu ešte musím dopracovať, ešte tam mám nejaké chyby, áno. Ešte musím urobiť, hej, opraviť. No a systém musí byť taký, že nebude žiadna deľba moci. V Číne vládne hierarchicky jedna totalitná vláda. Áno. Totalitná vláda môže plánovať svoju ekonomiku na 20-30 rokov dopredu. Áno, to je dôležité. Príde demokratická vláda 4 roky. Nemá šancu. Nič neurobí. Nie, žiadne reformy sa reálne nedajú spraviť. Áno. Nič. Počúvajte, nedávno som poslal, ja vám to ukážem. Nie. Na tej fleške, čo som vám dal, si to pozriem, volá sa to Vytvorenie štátneho sektoru na Slovensku. Akože zoštátnenie pozrite si to, strategických podnikov. Nie, zoštátnenie. Pozrite tu na tej fleške to, otvorte to. Ale to mi nepôjde zobraziť na monitore. No, takže ja som napísal za občianske združenie moje Obroda Slovanov vytvorenie štátneho sektoru na Slovensku. Vysvetľujem v tom materiáli, ktorý má asi 10 strán, viac, 12 možno, že na základe princípy duality, ak je slobodná tržná ekonomika, musí byť duálny opak. Netržná štátna ekonomika. Pretože musí byť ekonomika, ktorá sa vzájomne vyvažuje. V Číne to presne majú. Majú aj súkromnú ekonomiku, aj štátnu ekonomiku. A je to princíp duality zasa. Ako náhle máte len slobodnú tržnú ekonomiku, tak je to neprirodzené. Podrobne o slobodnej, na mojich webových stránkach, podrobne o slobodnej tržnej ekonomike píšem v knihe Slobodná tržná ekonomika je katastrofa. To doslovne je tak. Slobodná ekonomika zničí tých, ktorí prevádzkujú len tento primitívny zvierací systém ekonomiky. Ale veď není to, čo nás dostalo až do tejto fázy, v ktorej sme práve teraz, veď akože zatiaľ to bolo veľmi prospešné pre nás, akože výroba toľko technológií a produktov a všetkého, veď ako je kvázi hojnosť na svete. No. Prečo by to nemalo fungovať? Nemôže to fungovať, pretože na princípe duality musí byť všetko vyvážené. Duálne. No, ak máte slobodnú, musíte mať duálne opačnú. Ak máte ziskovú, musíte mať slobodne, duálne opačnú neziskovú ekonomiku. A to je štátna ekonomika. Ja som napísal tých ministerstiev na Slovensku, ktorí to dostali ten list, asi 30, 40. Nikto mi neodpovedal. Kde navrhujem, ako vytvoriť slovenskú štátnu ekonomiku, to znamená, píšem vytvorenie štátneho sektoru na Slovensku. Áno? Neodpovedal nikto. No ale vysvetlite to mne, akože laikovi, že čo to znamená vytvorenie štátneho sektoru? To znamená, že budete mať, okrem toho, že máte súkromnú firmu, budete mať výrobcu štátneho, toho istého. To znamená napríklad... No ale nebolo by to, ale to už by bolo akože neférová výhoda voči tomu, keď ja vyrábam produkt a štát sa rozhodne, že ide vyrábať rovnaký produkt ako ja, môže si urobiť čokoľvek a nemám šancu mu konkurovať, ale môže jednoducho si spraviť zákon, ktorým povie, že nie, nemôžeš ty predávať, alebo spraví, že ja mám obrovské množstvo zdrojov, za ktoré to ja dokážem vyrobiť podstatne lacnejšie ako ty. Lebo Čína je v tom, že do súkromných spoločností vstupuje štát. Do čínskych spoločností, aj keď sú akože kvázi v súkromných rukách, musia mať štátny dohľad. Hej? A týmto to ovplyvňujú, ale snažia sa presadiť potom aj tie štátne doktríny do tej súkromného sektora, kvázi súkromného, lebo nie je to úplne súkromný sektor.
a ovplyvňujú aj to riadenie tej spoločnosti. Pozeral som veľa článkov a dokumentov o tom a hovoria tie spoločnosti, že často je to problém, že tí kvázi byrokrati, ktorí vstúpili do tej spoločnosti, sa snažia presadiť tie idei tej strany a udržať to a ovplyvňujú ten chod tej firmy. Dobre, je tam skrátka duálna vyváženosť, to je správne. Hej? Aj keď je to problematické, je to správne. Dualita vládne. Fico povedal jasne, keď prišiel z Číny. Čína je tak vpredu, že my už nikdy nedoženieme. Áno, veď to povedal dokonca aj Tim Cook, pozeral som rozhovor, veď Tim Cook je akože CEO Apple a jeho sa pýtali, ako je možné, že prečo sa nosí výroba do Číny. A on sám povedal, že Čína už dávno nie je lacná pracovná sila, ale Čína je kvalifikovaná pracovná sila. Že my tu v Amerike by sme dokázali inžinierov, ktorých potrebujeme dostať do jednej miestnosti a tam ich máme stovky tisíc. Nedá sa tomu konkurovať. Presne tak. A prečo? Pretože Čína je totalitný systém, vládnu tam podstatne schopnejší ľudia, než v demokratických režimoch. Áno? Demokracia je degenerácia. Demokracia není žiadna hierarchia. Demokracia je 95% debilov, ktorí volia pri voľbách. Základný princíp hierarchie duchovnej je vrana vrane ksadá, rovný rovného si hľadá. To je slovenské geniálne porekadlo. Priemerný človek nerozumie, kto je schopný. Priemernému človeku sa páči hlupák, aký je on sám. Áno? Preto volí hlupákov. Všimnite si, v demokratických štátoch degeneruje, každá vláda je stále horšia a horšia. Väčšinou. V demokratických štátoch degeneruje obyvateľstvo. Pretože ak obyvateľstvo verí v takej hlúposti, že sú si všetci rovní a majú mať dokonca rovnaké práva, to sa pekne počúva. A je to totálna hlúposť. Nemôžu mať žiadne rovnaké práva. Schopný človek, výnimočne morálny, musí mať nadpráva nad priemerným človekom. Žiadne rovnaké práva. No ale ako by sme si ho definovali? Ako by sme my zistili, že kto z nás troch je ten morálny a ktorý by mal mať väčšie práva? Viem to definovať. Hej. Vie sa to jednoducho vydefinovať najprimitívnejším spôsobom hierarchickými voľbami. Poviem vám princíp tých hierarchických volieb. Do volieb môžu kandidovať, budú môcť kandidovať, tú ústavu ešte trošku upravím, budú môcť kandidovať len schopní ľudia. Schopní ľudia, ktorých vyhodnotia tých voliči. Ďalej. Takže že občiny si budú voliť svojho zástupcu a následne? Pozrite sa, ja navrhujem, že skrátka, pokiaľ bude v okrese, v nejakom okrese napríklad 1000 voličov potenciálnych, tak tých 1000 voličov si bude vyberať medzi sebou. Jedného najschopnejšieho. Dajme tomu 5. Hej. Tí postúpia do druhého kola, kde sa stretne pri voľbách, dajme tomu ďalších 100 ľudí, aby sa poznali medzi sebou. A medzi tými 100 ľuďmi si vyvolia ďalších 5. Tí postúpia zasa do vyššej úrovne a takýmto spôsobom sa hierarchicky vytvorí, že na vrch sa dostanú tí najschopnejší. To je prvá vec. Druhá vec, musí sa zlikvidovať delenie moci. Deľba moci, zákonodárna, výkonná, súdna. Všetci si myslia, že to je vynikajúce. No, to je totálna hlúposť. To je rozdeľuj a panuj. To je chaos. V štáte je chaos. V Číne není žiadny chaos. Tam vládne komunistická strana a preto to všetko funguje. Áno? To znamená, aj ja navrhujem v tej ústave. Teda tú ústavu sme urobili spoločne s kolegami z Ružomberku a ďalšími asi 5. Ja som ju napísal, potom sme ju rôzne tak upravovali, ale ešte ju musím upraviť, že sa to bude volať nie parlament, ale bude to slovenský snem. A slovenský snem bude vrcholový mocenský orgán a pod tým bude všetko ostatné. No, ako v Číne. No ale vráťate sa k tej Číne, ale akože mne sa o mnoho viac páči systém riadenia, a to bol kvázi socialistický systém 70. 80. roky Švédsko, čo bol preukázateľne funkčnejší systém, ako dajme tomu tá Čína, hej? Lebo v tej Číne reálne tie veci nefungujú, ako by mali. Takto to všetko závisí od kvality myslenia toho národa.
Áno, Číňania majú taký systém totalitný, ako oni myslia. My Slovania budeme mať iný systém, tiež totalitný, hierarchický, nazveme to, hej, ale bude to iný systém. Áno. To je otázka času, kedy Čína zlikviduje všetky demokratické štáty. Ekonomicky ich zlikviduje. Áno, to už sa blíži. A počúvajte, to nebude dlho trvať. Všetko prebieha po exponenciále. Celý západ, západná civilizácia, celá demokracia, všetky demokratické štáty budú zlikvidované do 10 rokov. 10 rokov tomu dávam, viac nie. Myslíte vojnou? Nie ekonomicky. Čína ich zlikviduje. Ekonomicky, pokiaľ nebude atomová